Baby, you know there'll be no reason for teasing me so. And when the dancing is through and folks will be few, I'll be here sitting with no one but you, and I'll be needing you so after the lights go down low. John Carpenter. Ako chlapec kradol sladkosti a autíčka. Nieraz jeho mama stratila nervy a jedno mu vylepila. Bohužiaľ, to bolo dosť často. Johnov otec pracoval vo fabrike na spracovanie vlny. Každú výplatu prepil v bare. Keď spoločnosť skrachovala, začal piť ešte viac. Napokon sa v jeden deň prepil a zomrel na otravu alkoholom. Matku to zlomilo a Johna tiež. V meste sa začal rozmáhať organizovaný zločin. Vznikli spolky, ktoré sa nazývali rodinami. Mesto bolo dosť členité. Najväčšia bola čínska triáda v Chinatown. John ale potreboval peniaze na vyplatenie dlhu po otcovi. Podal si ruku s veľkým Donom Pellegrini, ktorý v ňom videl potenciál. Rodina Pellegrini je posledná generácia sicilskej mafie Cosa Nostra. V Amerike chceli rozbehnúť veľké obchody. Všetko to začalo nevydareným obchodom s prevádzkovateľom kasína. Neplatil výpalné, za čo si odniesol tú najväčšiu daň. Takisto aj spoluzakladateľ kasína. Rodina Clemente mala veľkú silu z politiky. Bohužiaľ si to odniesol aj politik z Clementeho strany, ktorý vydieral Pellegriniho. Stretnutie ruskej a sicilskej mafii na spoločnom biznise. Don mal pod palcom veľké podniky a bary v meste a chcel do nich dodať kvalitný, ale lacný alkohol. Predaj pančovaného alkoholu z Ruska, dováženého na čierno do Ameriky, bolo pre neho to pravé. Don s Johnom a jeho parťákom sa dohodli na obchode. Jerkovič ale stratil kontakty z Ruska a musel konať. Ukradol najkvalitnejší alkohol Clementemu a predával to Donovi pod cenou. Po dlhšom nekontaktovaní sa rozhodli konať. Jerkoviča navštívili doma tak, ako to v tej spoločnosti chodí. V pivniciach tiež našli aj debničky s alkoholom. Okrem iného tam bol aj malý bonus. Išlo o drahovkami pána Clementeho. Don chcel na tom zarobiť sám, preto nikomu nič nepovedal. Clemente vedel, že mu zmiezli debničky, ale nechal to tak, aby mal zámienku na vojnu proti Pellegrinimu. Už dlhší čas mu Don zasahoval do obchodov. Nastala vhodná doba na pomstu. Don akurát priletel z Chicaga. John má prísť poňho na letisko. Clemente o tom vedel a poslal tam svojho najlepšieho muža, aby sa o to postaral. Na letisku panoval pokoj. Don vystúpil z lietadla. Ticho. Ticho mu nahovára, že niečo nie je v poriadku. Ale ďalej čakal na Johna.
Tom Pellegrini iba mlčky sedí vzadu v aute a rozmýšľa, kde sa schová na najbližšie mesiace. John vedel, že za tým nie je len alkohol. Chcel to všetko skoncovať, ale bál sa o svoj život. Rozhodol sa pre radikálny krok. Chcel ochranu za zradu Dona a celej jeho rodiny. Preto sa stretol s detektívom FBI. Vyhoveli mu. John vypovedal všetko proti Pellegrinimu. Veľké daňové úniky, pašovanie alkoholu a cigariet cez hranice, vraždenie a výpalníctvo. To všetko bolo pre FBI prioritou. Clemente dostal niektoré územia po Donovi, ale všetko zhabal štát. John dostal iné meno. Presťahoval sa do hôr, kde začal svoj nový život.